Stalo sa už tradíciou o takomto čase, teda v letnom čase, že sa tu takto stretávame a teda divákom je úplne jasné, že asi sa blíži pravidelný detský letný tábor. Takže vítajte u nás a ja som rád, že sa môžem opätovne s vami takto pred táborom porozprávať, čo nového tento rok ste pripravili pre decka. Tak najprv, Danka, povedz samozrejme na začiatok také základné údaje, kedy idete, kam to idete, kde to idete, koho beriete teda, koľkých beriete a podobné veci. Takže ideme už budúci týždeň, to znamená ideme od 10. do 15. augusta. Vybrali sme si také staronové prostredie, pretože minulý rok sme boli pri Novej Bani. Predtým 2 roky už diváci vedia, že sme boli hore na severe. Zase sa opäť vraciame, budeme v Kráľovanoch. Tentokrát sa zariadenie volá Bystrička, je to taký väčší areál. Povedzme hneď, aby ľudia vedeli, to je tam okolo Ružomberku, hej? Áno, áno, pri Ružomberku sú Kráľovany. Takže tak. A toto zariadenie má tak kapacitu 140 osôb, my tam budeme 120, a z toho 91 deti berieme. K tomu 14 pomocných animátorov, to sú vlastne animátori, ktorí sú staršie deti, už také odrastenejšie, takže ich nemôžeme zobrať ako účastníkov. Preto majú na nejaké zodpovednosti, avšak nemajú takú zodpovednosť ako hlavní animátori, preto sú braní tak ako pomocní animátori, nie ako hlavní vedúci. No a plus zvyšok teda doplňajú kvalifikovaní animátori. Tak, áno, môžeme tak povedať. To... Plus máme pani zdravotníčku. Tak, to je dokonca dve som počul, nie? No, budem mať aj pomocníčku tento rok, lebo už nás je viacej ako po minulé roky, tak aby to zvládala s nami. No, čo je to za areál? Diváci už v tejto chvíli vidia nejaké tie obrázky. Tak ale opíš, čo tam všetko máte, ako budú bývať tie decká, po koľkých a tak ďalej. Takže je tam v podstate veľká budova, kde je jedáleň. Hore nad jedáleňou je spoločenská miestnosť. Potom máme také 4 subbudovy trošku väčšie, kde sa dá ubytovať 10 detí naraz. Tieto miestnosti, alebo teda budovy sú 4, takže spolu kapacita 40 detí. To bude pre prvý stupeň. A zvyšné teda staršie deti, druhý stupeň, budú bývať v chatkách. Chatiek je 20 a každá chatka má kapacitu 4 ľudí, takže v podstate 4 deti môžu byť naraz v jednej chatke. A to už oni budú bývať, ako budú chcieť, kamaráti pospolu a tak. Mm-hmm. Čiže to sa oni sa rozdelia, ako nemáte pevný zasadací poriadok, nie, že to nemáme. Teda niekto určil. Aký budete mať v podstate režim tam, aké je tam vybavenie a potom nejaký režim dňa, teda pýtam sa na nejaké sociálne zariadenia, zázemie a tak ďalej. Minulý rok ste mali tam v areáli aj bazén. Čo tento rok? No, tento rok bazén nemáme, ale pôjdeme do akvaparku, čo je v podstate také niečo netradičné, niečo nové. Myslím si, že každé dieťa si príde na svoje, a okrem toho aj animátor. A čo je také, tak je tam veľké ihrisko pred tým areálom, pred hlavnou budovou, takže tam budeme mať v podstate väčšinu hier. Čo je taká novinka, tak vždy sme si obed, alebo teda strávu mali v vlastnej režii. Tentokrát budeme mať všetko zabezpečené, takže deti nemusia ráno vstávať, aby natierali chlebíky, ako sme to zvyčajne mali. Alebo tak podobne. Čiže tam budete mať tety kuchárky normálne, čo vám budú variť celo. Denne, tak už keď sme pri tej strave, tak koľkokrát denne budete jesť? No predpokladám, že aspoň 3-krát. Takže vždy je štandard, že máme 5-krát stravu zabezpečenú. Raňajky, 10. obed, olovrant a večera. Takže všetko, ako deti, aby neboli hladné, všetko je zabezpečené. Samozrejme, pitný režim nesmie chýbať. No, neviem. No a ešte teda to sociálne zázemie som sa pýtal, či sú tam nejaké ku každej izbe sociálne zariadenia, tak. Sprchy, alebo je to niečo spoločné? Teraz je to trošku inakšie, lebo vždy vlastne na chate sme mali všetko v jednom areáli spoločne. No teraz chatky nemajú vlastne sociálne zariadenie, je zvlášť budova na to, kde sú sprchy, toalety, umývadla. Je to rozdelené na dve polovice, to znamená chlapci zvlášť, dievčatá zvlášť. Tie väčšie budovy, kde budú menšie deti, majú každá chatka, alebo teda tá väčšia budova má svoje zariadenie. Takže tí menší to budú mať v jednej budove, tí starší sa budú musieť trošku prejsť. No.
No tak ste v tábore, teda budete v tábore, takže. No, ešte sa spýtam, možno to bude blbo znieť, ale bude mať každý svoju posteľ? Lebo viem, že po minulé roky niektorí teda spávali doslova aj na karimatkách, že v takých spoločných, spoločenských priestoroch, tam tak voľne, kempingovo ste boli ubytovávaní, ale teraz? Tak teraz každé dieťa bude mať svoju posteľ. Samozrejme, že by sme chceli spraviť takú akciu, že deti, ktoré budú chcieť, bude možnosť aj stanovania, takže len vtedy v podstate budú spať na karimatke a vlastnom spacáku. Tak to bude také, taká možno rarita. Už minulý rok to bolo, sa to osvedčilo, tak plánujem aj tento rok zobrať stany. Čiže, no ale teraz to musíš dovysvetľovať, to bolo vtedy za trest alebo za odmenu v tých stanoch? Jaj, aha. Takže deti, ktoré chceli, tak mali možnosť spať v stane. Pre nich to bolo asi niečo také nové, pretože nie každé dieťa je zvyknuté na stanovačku. Takže oni vlastne, tie deti, ktoré chceli, mali možnosť stanovania, ktoré nechceli, spali minulý rok v hlavnej budove. No tento rok to taktiež bude, ktoré deti budú chcieť, tak budú mať možnosť spať aj v stane. Čiže za odmenu, jedným slovom, hej? Aby sme to... No lebo keď niekto môže spať na posteli a teda vyženiete do stanu, hej, tak preto som sa pýtal. No Vlado, ty si teda ako každý rok, teda asi predpokladám vedúci tábora a organizátor zároveň. Vráťme sa, my sme sa už teda dozvedeli, aj sme videli, kde, čo, kedy, ako, ale vráťme sa ešte na ten prvopočiatok, na tú organizáciu tohto ročného tábora. Prečo tam a kto ide, teda myslím, aké deti ste brali, lebo viem, že ste hľadali aj zo sociálne slabších rodín. Takže... Tak tento rok vlastne vybrali sme si Oravu kvôli tomu, lebo vlastne je to pekné prostredie, príroda tam je prekrásna. Zároveň vlastne ten areál Bystrička, ďalším dôvodom, prečo sme tam išli, je problém nájsť na Slovensku nejaký taký areál, ktorý by nám vyhovoval tým, že je nás viac. A ďalšia vec, aj finančne potom to drahšie vychádza ten tábor, lebo keď už má niekto väčšiu budovu alebo väčšie rekreačné zariadenie, tak potrebuje robiť aj stravu, kvázi, no, má tam väčší servis. Väčší servis. Tak akože z toho hľadiska pre nás to je nevyhovujúce, lebo my chceme dať tú cenu takú, aby sa tam dostali aj deti, ktoré sa nedostávajú bežne do táborov. Zároveň dávame zľavy súrodencom, po prípade dávame zľavy sociálne slabším. Tento rok opäť máme deti, ktoré idú úplne zadarmo do detského letného tábora. A to vďaka podpore aj mesta Žarnovica. Zároveň vlastne týmto spôsobom pomáhame aj rodinám, spolupracujeme s mestom pri hľadaní takýchto sociálne slabších. Využili sme aj médiá vlastne tu z mesta, kde sme vlastne hľadali tie deti, no a vďaka aj ním sa nám podarilo nájsť vlastne deti, no a preto môžu zažiť možno to, čo by nemohli bežne zažiť. To pre nich znamená, že idú tam zadarmo? Áno. Sú tam deti, ktoré idú úplne zadarmo, plus dostávajú nejaké vreckové, je to 10 eur, dostanú vreckové a plus majú zaplatený celý detský letný tábor. Dobre, tak Danka nám už teda povedala, že odchádzate budúci týždeň, už pondelok. Aký program v podstate a ste tam pripravili tento rok pre tie decká, čo všetko? Dozvedeli sme sa, že teda bazén tam mať nebudete, ale... Ale zase budeme mať iné výhody, ktoré sme nemali na Novej Bani, a to hlavne z toho dôvodu, že tam sme boli blízko hlavnej cesty. Bolo to vlastne pri kopcoch. Sice tento areál sa nachádza na kopci, ale výhoda je tá, že vlastne nemáme tam nejakých susedov a nemáme koho vlastne vyrušovať, a tak dá sa aj večer zahrať možno nejaký futbal, po prípade môže sa vonku spraviť diskotéka, takže v tomto to je rozdiel. A celkové tento areál, by som povedal, že je tak situovaný úplne mimo obce, úplne akože mimo civilizácie, doslova. Lebo vlastne tam sa môžeme dostať len terénnym autom. No to je taká úplne zvláštnosť, že bežne auto sa tam nedá dostať, auto sa zaparkuje pri ceste. A hore sa ide potom už takým terénnym autom, no a preto budeme mať aj my k dispozícii dva vlastne také terénne auta. A vy tie detská ako vyvozíte hore, či pôjdete pešo? To je nejakých 500 metrov od cesty, takže to nie je ďaleko a nebudeme vlastne každý deň chodiť hore dole. No potom ďalej, už teda minulý rok, keď som robil program, alebo vybavovali sme program, tak sme sa snažili ho tak najviac čo vyšperkovať a proste aby bol taký kvalitný, aby tie detská zažili skutočne
to, čo možno v iných táboroch nemôžu. Už som si myslel po minulom roku, že už sa nám nepodarí zlomiť to, čo sme minulý rok, alebo tú latku, ktorú sme dali minulý rok, že sa nám nepodarí už prekonať, ale ako vidím a posledné obdobie, darí sa to a bude sa to dariť, lebo nám prislúbili účasť aj ľudia, čo sme pochybovali, že prídu, niekto zo známejších osobností, ale nechcem opäť hovoriť, nechcem zbytočne prebiehať veci. Ďalšia vec, minulý rok sme mali hasičov, tento rok, môžem sa pochváliť, dneska ráno ma zobudili policajti z Dolného Kubína, vybavujeme nejaké také ukážky z ich strany. Potom plánujeme ísť na Oravský zámok, to bude taký výlet na pol dňa, pôjdeme Oravkou, čo je taký vláčik, ktorý ide na Oravu, ide tak pomaly, že veľa vtipov sa vedie o tom, že proste je tak pomaličky. Tak napríklad taký vtip, že ide babka popri železnici a sprievodca ide vlakom a kričí na babku: babka, poďte, zoberieme vás, a babka mu kričí späť: nie, dneska sa ponáhlam. Takže to znamená, že tá železnica ide skutočne, alebo ten vláčik ide skutočne pomaly, tak deti budú mať čas vidieť peknú prírodu na Orave. Takže tam pôjdem na Oravský podzámok, teda na hrad. Plánujem ísť do Dolného Kubína, tam je naše sesterské stredisko Združenia Laury, takže tam pol dňa strávime, nejaké hry tam budú. Tam sú aj sestry, salesianky, plus plánujem ísť do Aquacity, to je Aquacity Dolný Kubín. No a okrem týchto všetkých aktivít, tak sú hry pripravené pre decka. Robil som pred pár dňami program, dával som ho do takého celistvého stavu. No a zistil som, že je tak nabitý, že máme ešte plno vecí, ktoré by sme chceli s deckami robiť v tábore, ktoré detské bavia, ale proste nemáme to kde dať, hej, že sú také veci. Ale zase máme aj pripravené, v prípade, ak by pršalo, tak máme aj mokrú variantu pripravenú, že by sme vlastne robili nejaké tvorivé dielne s deťmi, čo majú vlastne radi. Takže asi tak k tomu programu. No, samozrejme, taká zásadná otázka. Aj tento rok budú môcť rodičia a samozrejme diváci našej televízie sledovať vaše osudy na Orave? Tak my dúfame, že áno. Teda je snaha všetko, ako budeme sa snažiť. Boli sme sa tam pozrieť, pozerali sme aj internet, ktorý je potrebný na prenos dát. Nie je tam nejaký moc silný, ale dúfame, že to stihne pretiec, alebo teda dojsť do Žarnovice. Takže dúfame, ale budeme sa snažiť. Tento rok sme to trošku zmenili, a to z toho hľadiska, že minulé roky to bolo dosť tak na mne závislé. Tento rok vlastne je jedna animatorka, ktorá tam je, ona absolvovala mediálnu školu, tak ona by vlastne to pripravovala s deťmi, no a ja by som to točil a strihal. Mm-hmm. Takže je nejaký ten postup. Takže bude to po starom, každý deň diváci budú môcť sledovať to, čo včera ste zažili. Áno, áno. Plus budú fotky, ktoré budú na našej webovej stránke pastoračného centra, ktorá momentálne prešla takou obnovou a nový dizajn. Takže vlastne a tam budú aj tie videá. Uh-huh. Aj samozrejme na našej stránke, ako na televízátskej stránke. Dobre, takže na záver už len aké novoty, tak celkovo globále. Novoty sú také, že tento tábor sme sa tak rozhodli, že chceme si vychovávať svojich nasledovníkov, teda pomocných animátorov, a preto sa venujeme, začali sme sa im viacej venovať. Minulý rok boli pomocní animátori, ale ako nechcem povedať, že sa nám to neosvedčilo, ale bolo vidno, že sme s nimi nepracovali toľko, aby sme ich spoznali a nadobudli sme v nich dôveru. A preto tento rok sme sa rozhodli, že budeme pracovať spolu s týmito pomocnými animátormi, že ich budeme spoznávať. Ako skôr ešte áno, pred táborom. Áno, áno, pred táborom. A spravili sme taký nábor, boli sme na štátnej škole, na cirkevnej škole, kde sme vlastne hľadali a hovorili sme o našom tábore, plus sme si vlastne aj reklamu na tábor robili, aj zároveň na animátorov. No naše prekvapenie, nám prišlo tak vyše 20 pomocných animátorov, ktorí chceli ísť do tábora. No a celý jún sme sa vlastne im venovali. Mali sme také stretká každý týždeň, boli sme na Rajčianke opekať. Tam sme mali aj svetú omšu, no plus vlastne nejaké také zoznamovačky, a tak sme vlastne kecali s nimi. Ide nám hlavne o to, aby sme boli dobrý kolektív, a dobrý kolektív je robiť veľké veci, a na tom si zakladáme, že potrebujeme sa poznať a potrebujeme tú dôveru.
No a okrem týchto stretiek, no a počas vlastne týchto stretiek sa tak vykryštalizovalo a aj tak sa stalo, že niektorí nás opustili, že nás vlastne sa tak vytriedili postupne, lebo 20 by sme nemohli zobrať. Už aj 14 momentálne ich máme, je dosť veľa. Ale tak sme si povedali, že títo skutočne vydržali, chodili na tie stretká, neboli s nimi žiadne problémy. No a ako som spomínal, že ide nám o tie vzťahy, tak sme mali vlastne pred pár dňami taký team building a to bolo vlastne také spoznanie sa vzájomné na takej túre. Boli sme na Vtáčniku a tam by som tak povedal k tomu, že tam sa ukázalo, že aká dôležitá inšpirácia, lebo už niektorí pri partizánskej chate to chceli vzdať a neísť ďalej. A vďaka dobrej inšpirácii tak pokračovali aj títo pomocní animátori ďalej a zvládli sme to všetci. A potom sme mohli kochať krásnym výhľadom a sme sa tam najedli dobre, tak to bolo dobre. No. Čiže takto ste sa vlastne prirodzene, teda ich ste prirodzene vyfiltrovali, ktorí sú teda tí najzdatnejší, najodolnejší v úvodzovkách ako do partie, hej. A tak sa vám to vykryštalizovalo. Ako to bolo super a to tak sa mi páči, že skutočne títo pomocní animátori, nechcem hovoriť nič proti tým, čo boli predtým rok, Ale pekne sa to tak vytriedilo, že vlastne tí minuloroční, tak polovica z nich neprešla. Uh-huh. Že skutočne, že tí tohto roční už vravím, minulý rok, každý rok vlastne po tábore máme také spoločné stretnutie, kde sa hovorí, čo bolo zle, čo bolo dobre a tak podobne. No a každý rok sa snažíme niečo vylepšovať. No a tento rok vlastne sme si dali také predsazatie, že musíme popracovať na tých pomocných animátorov a vidím to aj reálne do budúcnosti tak, či už nie len v táboroch, ale aj na stretkách tuno, že napríklad mali túto prípravu, tak chodili na stretká, pomáhali animátorom, sú schopní ako v tomto viesť tie deti. Pravda, že musia sa niečo naučiť, musia mať nejakú prax, lebo bez praxe to nejde, ale ako ju najlepšie nadobudnúť len takto, že proste budú sa pozrieť, ako sa to robí a postupne sa budú zapájať. Tak vlastne toto je super a to sa mi veľmi páči, že skutočne aj keby 10 z nich zostalo alebo aj 8, tak stále je to fajn, lebo skutočne či už aj iné, aj mládežnický parlament tiež má problém, aj my máme problém proste s tými mladými, ako ich inšpirovať, aby ostali aj všetko, tak že v tomto sa dá pekne budovať na veciach. Aj do budúcich rokov. Do budúcich rokov, tým si a zároveň aj povedal, že ďalší tábor bude teda budúci rok, áno? Tak či bude. Tak si to myslel? Ako jednu vec, keď som prišiel minulý rok z tábora, tak som hovoril vlastne v tej reportáži, že je otázne, či bude, že 50 na 50, kvôli tomu, či budú animátori. A chcel by som povedať, že animátorov tento rok, aj hlavných, máme ešte viac, ako sme chceli. Mhm. Aj vlastne pomocných máme ešte viac, ako sme chceli. Tak vlastne mne, tento rok už by som akože radšej nesumarizoval, lebo akože sú to príjemné starosti mať viacej ľudí ako menej, aj deti je stále viac a viac. Ako, keby sme spravili tábor pre 150 detí alebo do 200, tak nás zbierame. Áno, áno. Že stále máme, momentálne máme 91 detí a ďalších vyše 20 náhradníkov. Mm. A to sme už stopli potom tú reklamu a už to ešte sa všetci nepoužívali, vlastne nepopísali do náhradníkov všetci tie maily, ktoré mali. Mm-hmm. Takže vlastne tu je ten problém, že aj animátorov by bolo, aj by bolo detí, aj vlastne aj pomocných, takže už len pokračovať v tej ceste ďalej. Čiže vyzerá, že budúci rok bude a možno ešte s väčším počtom detí, lebo ja si pamätám okolo 70, že ste mávali. Začínali sme na 51 detí, pokračovali sme na nejakých 60, potom 70 a teraz je 91. 50, no. Ale tak plus tí pomocní, tak oni ich počítame ešte ako deti, lebo majú vlastne o rok alebo o dva viacej ako tie deti, čo sú v tábore. Mm-hmm. No a už budúci rok máme také decká, ktoré už teraz pomáhajú na stretkách, ktoré majú 13 rokov a už chcú robiť pomocných animátorov, takže my rátame, že budúci rok sa prihlási za pomocných vyše 20, no a opäť bude tlačenica takzvaná medzi nimi. Máte dobré meno, myslím, ako tábor, ako združenie, takže už len nech vám to všetko vyjde, nech sa vrátite zdraví všetci, a všetci. A my samozrejme sa budeme tešiť na každodenné reportáže budúci týždeň. Ďakujem za rozhovor. Aj my ďakujeme.